utorok v našom meste začala vrcholná prehliadka tvorby domácich súborov a jednotlivcov vo všetkých oblastiach neprofesionálneho divadla, teda od činohry cez bábkové, hudobné či pohybové divadlo, až po divadlo dospelých, mladých či divadlo poézie a umeleckého prednesu. Reč je o scénickej žatve, ktorá v tomto roku slávi úctyhodné sté narodeniny. Je to taká najväčšia oslava toho, tej túžby tvoriť, ktorú všetci ľudia v sebe majú a niektorí ju aj realizujú skrz ochotnícke a neprofesionálne divadlo. No je to stý ročník, teda sté výročí od vzniku týchto vrcholných súťaží a je to dokonca sa tým pádom scenické žatva radí k najstarším festivalom na Slovensku a v podstate asi aj na svete neprofesionálneho divadla. O čom to svedčí, že takéto podujatie prežilo tých 100 rokov? Hlavne to svedčí o tom, že ľudia naozaj chcú. A chcú nielen tvoriť, ale aj vzájomne si to svoje divadlo, svoje umenie prezentovať, ukazovať, porovnávať, vzdelávať sa a učiť sa stále niečo nové. Oslavy vzácnej storočnej jubilantky sú rozložené do 6 dní a teda od utorka milovníci dobrej kultúry mohli a môžu až do nedele stráviť čas v spoločnosti vynikajúcich malých, mladých či dospelých umelcov, pre ktorých je neprofesionálne divadlo srdcovou záležitosťou. Pripravili sme úžasný program, ktorý sa skladá v prvom rade teda z hlavného programu, teda z divadelných predstavení a z recitácií, ktoré budú v štúdiu Slovenského komorného divadla v Národnom dome, v Barmúzeu, ale aj vonku na námestí. A v spolupráci s mestom Martin sa nám podarilo tento rok pripraviť naozaj bohatý sprievodný program na námestí, ktorý bude plný detských predstavení. Budeme tu mať koncerty, vedomostné kvízy, dokonca bude aj festival jedla vo štvrtok. Uctiť si tento najstarší festival neprofesionálneho divadla v Európe prídu aj viaceré zvučné mená na čele s legendárnou slovenskou herečkou Zuzanou Kronerovou. Vo štvrtok večer budeme mať slávnostný galaprogram práve k tomuto stému výročiu a pozvanie na tento galaprogram prijala napríklad Zuzana Kronerová, Lucia Hurejová, Jakub Nota, Kamil Žižka, ale aj tí najúspešnejší režiséri z neprofesionálnej éry slovenského divadla. Pri otázke, čo by programový riaditeľ jednoznačne odporúčal divákovi z bohatého programu nevynechať, odpovedať nedokázal. Všetko, čo je do programu zaradené, je totiž rovnako hodnotné a hlavne všetko je zrkadlom nadšenia, entuziazmu a lásky k ochotníckému divadlu. Každá položka v programe, na čo ukážete prstom, tak to má svoju hodnotu. Máme dokonca aj výstavu, poviem hneď, prečo to spomínam. Tá výstava sa volá Divadlo väčších možností, ktorá bude v obchodnom centre Galéria. A na tejto výstave sa práve ukazuje tá tvár neprofesionálneho divadla, ako prekonať všetky nástrahy, či už režimov alebo situácií, ktoré sa proti tomu divadlu kladú. A to divadlo je teda neprofesionálne divadlo, je divadlom väčších možností častokrát, než majú profesionálne divadelní.